Ak ste ešte nebyli naši na odberi kanálu, zanechaj odber a čau. A ešte bežte do tohoto videa, to dievče, čo ste videli v tom zábere, tak jej dajte odber a like na videa, link budete mať v popisku videa a dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa v ďalšom videa. Čau.